Ak to človek nemá, ak ide na nejakú našu lekciu s tým, že chcem sa naučiť iba niečo a to ostatné ma nezaujíma, tak je to taký, že slabý bod. Čo to je ten movement? Ty máš nejakú vetu, ktorá vie zaobaliť movement? Tými rokmi som pochopil, že tá najväčšia predispozícia na to, aby niekto začal sa venovať pohybu, je zvedavosť. A to je, ako sa môžu ľudia začať hýbať lepšie, ľahšie a rýchlejšie. Chcete byť prítomnejší v každom jednom okamihu. Keď idem von z domu do práce, tak sa snažiť zvedomiť, ako otváram dvere, ako idem dole po schodoch. Ono to vytvára tú kreativitu. Ono to vytvára tú zvedavosť. Movement, ten samotný, ten názov, ako ho vyslovujeme po anglicky, tak spopularizoval dosť Ido Portal. A Ido Portal bol taký trošku taká výraznejšia osobnosť. A vlastne on spopularizoval tú myšlienku presne takého rôznorodého pohybu a rôznorodého skúmania. Dlhotrvajúcejší ten pôžitok, alebo taký tá radosť. Naozaj tá jemná, dlhotrvajúca radosť pochádza hlavne z toho, že s niekým niečo zdieľaš. Krásne jarné poobede vám želám všetkým poslucháčom Rádia Tlic. Moje meno je Dia Renner. Pozdravujem vás z Zlínskej doliny, a.k.a. Intrákov, a.k.a. Slavičieho údolia, a.k.a. z mladosti, a.k.a. z 1000-lôžkovej internátnej stavby. A dnes mám pre vás vo Fun and Bass pripravené slnečné beats. Hneď prvá skladba bola od producenta menom Zar a track sa volá Primavera, čiže predsa len, priatelia, je tu jar. A dnes nie som v štúdiu sama ako obvykle a vždy človek, bez ktorého by táto relácia neexistovala, môj obľúbený technik a najšikovnejší muž široko ďaleko v 1000-lôžkovom internátnom stavebníctve je krásny Mikita. Čau, Mikita. A oproti mne sedí úžasný majster pohybu, podľa mňa, podľa Diany, tréner roka, zakladateľ a udržiavateľ bratislavskej movement community, úžasný, ohybný, nádherný, príjemný Matias. Ahoj, Matias. Vítaj u nás. Ďakujem pekne. Vítaj u nás v štúdiu. Ako sa máš? Dneska sa mám výborne. Áno. Je krásne počasiarne, takže aj som sa tak obliekol. Aj si tak, áno, si taký do žlta. Ja som sa tak zase tak, ešte stále som tak ako cítim tu, že večer je tak chladnejšie, vieš? Áno. Ale včera bolo aj večer celkom v pohode. Bolo také príjemné. Ako ty, aj Intraky, bol si tu niekedy už? Vieš čo, ja som tu bol za svojho mládi ešte, na nejakých akciách. Neviem, či tu ešte stále prebiehajú. Asi by mali. Myslíš, že tie, čo boli za tvojho mládi, že tie isté akcie hrajú tú istú hudbu? To neviem, ale neboli to fajn časy. Hej, fajn časy? Dobre, jasné. Tak, a to bolo koľko rokov dozadu? No, tak to mohlo byť 10 rokov dozadu. Wow, takže mal si nejaký taký flashback, že si videl tie intraky a si tak spomenul? Zrovna toto nie, nemal som nejakú veľkú nostalgiu, ale bolo to také príjemné vidieť. Opäť, že ako to tu žije. Ak sa to prerába, je to celé také... Je to taký, sme to nazvali, keď sme vstupovali sem, že taký neosocializmus. Neosocializmus, hej, tak prerobené. To už vlastne asi tomu sa nevyhneme na Slovensku, že všetko tu bude vyzerať postupne neosocialisticky, keď nám tie paneláky všetky zrekonštruujú a nič s tým neurobíš. Je to stále panelák, no čo? Nevadí, však môžeme byť taký skanzen Európy, vieš, že ľudia sa prídu pozrieť, ako to kedysi vyzeralo. Ako to kedysi vyzeralo, alebo keď budú musieť natáčať napríklad ďalší Černobyl, alebo niečo také, tak nemusia kupovať kulisy ani rekvizity, stačí prísť do našej Európy, našej časti Európy a nepotrebuješ. No takto, ja ťa tu dnes mám, Matias, kvôli tomu, že chodím k tebe na tréningy na movement a ja to milujem. A mňa sa ľudia strašne často pýtajú, keď vidia tie storky, alebo takto, že sa tam hýbeme, že čo to je ten movement. Ty máš nejakú vetu, ktorá vie zaobaliť movement? Čarovnú formulku? Áno, čo sa každý pýta. Pracujem na nej, ale v podstate stále sa snažím to držať veľmi jednoduché. Movement znamená pohyb, že nie je to žiadny štýl tréningový, ani nejaká veľká brutálna metóda, ale movement reprezentuje pohyb ako taký. A my Movement Bratislava tak sa snažíme ako keby ten pohyb skúmať. Tak by som to veľmi skrátke nazval. A je to taká evolúcia. Každým rokom tá komunita rastie a má nejaké iné možno aj dianie na tých lekciách, možno aj iné tie témy, iné tie vrstvy, ktoré skúmame. Takže je to je to proces neustály. Čiže je to neustály proces. Mám pocit, že sme sa nepriblížili vlastne k tomu, že čo je
movement. Hej. Díky za grill. My sa vlastne toto oddiali. potrebujem. Hej, a tak keď si vieš predstaviť movement, keď si chceš predstaviť movement, tak si predstav v podstate pohyb, kľudne aj každodenný, ktorý vykonávaš. Ráno staneš, musíš sa postaviť z postele, musíš ísť do kúpeľne, umyť si zuby, akou rukou si umývaš zuby a možno vyjdeš na ulicu, musíš si uvedomovať, ako kráčať, možno si dať pozor na nejaké auta. A v podstate všetko to, čo sa deje počas toho, alebo aj medzi tými rôznymi štádiami, alebo teda tými fázami, tak je v podstate movement. Alebo je to taká určitá určitý pohľad na ten pohyb. Takže ty tak pracuješ skrz movement, že keď sa hýbeš, dajme tomu, že ideš po ulici a vyhýbaš sa autám, tak ty sa vyhneš autu že na jednej nohe, vieš, že urobíš proste single leg squat. Nice. To je veľmi dobrá myšlienka. Práve, že skôr si uvedomujem, kedy vyštartovať, či vôbec vyštartovať. Ale zároveň nie z takého hľadiska, že chcem byť príliš opatrný, že z nejakého strachu, ale skôr z takej zvedavosti. Že tá zvedavosť je dosť veľmi spájaná s tým movementom, alebo mala by byť. Jasné. Ako dlho sa tomu venuješ? Vieš čo, sa tejto movementovej perspektíve, alebo takému pohľadu na pohyb venujem možno už 12-13 rok. Super. A predtým si robil niečo iné? A predtým som robil trénera. Čiže v podstate som sa k tomu postupne dostal cez taký funkčný pohyb. Aj pred tým funkčným pohybom som robil bodybuilding. Wow. Aha, toto o tebe neviem. Takže normálne si počítal bielkoviny. Presne. A jedol si proťaky. To možno, že aj dnes robíš. To je trošičku dnes, ale vtedy som to určite robil tak inak. No. Normálne, že si chodil do posilky a si tam trénoval ľudí. Takže ty vieš všetko o fyziológii tela, si proste legit tréner. Možno nie možno všetko, ale tak zaujímavá to. Je to tiež dôležitá téma, tá teória ľudského tela a ľudského možno pohybu, tej mechaniky. Takže hej. A keď ty si sa tak prepojil s tým movementom, čo ťa tak tiež veľmi dobrá otázka. A vieš čo, movement ten samotný, ten názov, ako ho vyslovujeme po anglicky, tak spopularizoval dosť Ido Portal. Je taký izraelský pohybový učiteľ. A on to v podstate, hovorím, že spopularizoval, lebo movement tu vždycky bol, aj ten pohyb tu vždycky bol a určite ho učili rôzni učitelia, ktorí boli možno menej známi, že neboli takí výreční, nevedeli to podať tak. Možno nevedeli zmeniť tú paradigmu, ak to vieme tak povedať. A Ido Portal bol taký trošku taká výraznejšia osobnosť a stále je. A vlastne on spopularizoval tú myšlienku presne takého rôznorodého pohybu a rôznorodého skúmania tých rôznych oblastí pohybových sfér. Čiže ja som sa k tomu dostal cez toho Ida Portala. A ty si ho stretol, alebo... Ja som ho stretol na YouTube. Jasné. To bolo 2012, celkom dávno už. 2012, vtedy ten YouTube bol taký populárnejší, si myslím, alebo teda... A stále YouTube je stále dosť populárny. Mám pocit, že YouTube je taká najlepšia platforma, najväčšia asi aj. Aj taká aj najkľudnejšia. Aj najkľudnejšia. Ja si tam chodím trošku oddychnúť. No v podstate vtedy tak vzrastal v tom 2012 a stala sa z neho taká možno alternatívna celebritka. Dalo by sa povedať. Taká pohybová alternatívna celebrita. V podstate to aj vidujú ľudia viac takých tých pohybovejších kruhov, možno alternatívnejších. A tak, cez neho som sa to dostal. Vtedy mal veľmi zaujímavé videá, kde ukazoval, akú veľkú kontrolu vieš získať nad telom z toho pohybového hľadiska. Že vieš stať na jednej ruke, to ma veľmi fascinovalo, stojky na jednej ruke, alebo rôzne pozície. A ty vieš stať na jednej ruke? Hej. Wow. Ja som sa to po tých konečne 5 rokoch skúšania... 5 rokov sa ti to... Hej, je to dosť náročný skill, no. Takže tie stojky ma dosť oslovili, ale rôzne iné tie sféry, napríklad akrobácia. Proste sa vedieť otáčať vo vzduchu rôznymi smermi a tvarmi, rýchlosťami. A možno taká všeobecná tá všímavosť v tom pohybe. A musí mať človek nejaké predispozície, aby mohol ísť na tieto tréningy, na takú akrobáciu alebo stojky? Vieš čo, ja si myslím, že tými rokmi som pochopil, že tá najväčšia predispozícia na to, aby niekto začal sa venovať pohybu, je zvedavosť. Je doslova tak kuriozita. Že chcieť vedieť o svojom tele
čo Presne dokáže. tak. Ak to človek nemá, ak ide na nejakú našu lekciu s tým, že chcem sa naučiť iba niečo a to ostatné ma nezaujíma, tak je to taký, že slabý bod. Sú takí ľudia, čo dojdú, že chcú schudnúť alebo niečo také? Vieš čo, ani nie. Taký, Ani nie, oni to hneď vidia na nás, že my nebudeme asi tí, čo chcú schudnúť, že vidia tú alternatívu v nás a vidia, že sme tam rôzne typy ľudí, aj väčší, aj menší, aj chudší, aj vyšší. Áno, je to tak, je to veľmi rôznorodé, to je pravda. A mám pre teba prvý fun fact teda, a nadväzujúce otázky, čo sa týka našich tréningov. Ľudský mozog využíva viac neurónov na pohyb ako na myslenie, a to najmä preto, že mozoček, teda cerebellum, tak, dobre, ty možno vieš lepšie, kľúčové centrum riadenia motoriky, obsahuje približne 50% až 80% celkového počtu neurónov v mozgu. Zatiaľ, čo myslenie sa zdá byť zložité, koordinácia, načasovanie a vykonávanie pohybu sú výpočtovo náročné úlohy, ktoré si vyžadujú masívne nervové zdroje. No, ja by som len toľko k tomu povedala, že ja mám pocit, že na movement tréningoch tým, že sa pohybujem aj premýšľam, tak mám pocit, že používam 100% svojich neurónov, lebo akoby mám pocit, že tam presne s tým pohybom asi musíš aj premýšľať, že vlastne niektoré pohyby sú také komplexnejšie, tým pádom mám zamestnaný aj mozog, aj to telo. A možno preto som taká unavená po tých tréningoch, že vlastne používaš všetko. Máš taký pocit, alebo je to aj o tom? Ja si myslím, že určite. Že tak určite. Ja si myslím, že najviac, čo môže byť zapeklité pre ľudí, čo im najviac zapečie mozočky, je koordinácia samotná. Čiže tam vlastne to telo musí kalkulovať neustále nové páry pohybov alebo ich zdepárovať. Takže tá koordinácia býva podľa mňa, že najviac únavná v niečom, ale dlhodobo najprínosnejšia. To sú také tie veci, že s tými rukami, čo sme robili, že ideš jednou rukou, jedným smerom, rukou, druhým smerom a vlastne za chvíľu sa úplne stratíš v tom, že čo robíš s rukami a musíš začať od znova. Presne úplne. Tak. Presne tak, že v podstate koordináciu si môžeš predstaviť pod možno pod takou situáciou, že každá končatina musí niečo iné robiť, ale možno aj z nejakého zámeru, že jedna ruka musí hádzať niečo, zatiaľ čo kráčaš doprava, ale pozeráš sa doľava. A ty takto aj tie tréningy skladáš a dávaš tam tie náročné na koordináciu prvky vždy? A ja si myslím, že hej. Vždycky tam je nejaká forma tej koordinácie, ale vždycky je trošku iná. Niekedy je to v podstate aj naladenie sa na toho druhého. Tiež určitý druh koordinácie je vlastne taká kinestetická empatia. Tuším, že kinestetická empatia v podstate, že sa chceš sa vcítiť do niečoho iného. To znamená, že môžeš chytiť aj tento stôl a v podstate sú štúdie, ktoré ti povedia, že sú aj tuším, že nejaké dôkazy, že ty vieš normálne nacítiť pohyb niečoho na druhej strane stola. Keď dostatočne dlho sa budeš držať a možno ten stôl sa bude trošku hýbať, tak ty vieš nacítiť malé drobné pohyby nejakého objektu. Čiže my keby sme tu sedeli, ja si tu takto kývkam týmto kolenom, keby tu sedíme teraz za 3 hodiny, tak začneš kývkať. Že sa naladíme ako naladíš metronom. Sa na moje koleno? Keby som tu zem poriadne cítil. Aha, to je cez musí mať nejaké médium. Ale v podstate, ten najľahší príklad je, keď sa dvaja ľudia dotýkajú. Keď tam je nejaký jemný kontakt, tak to vieš veľmi rýchlo precítiť, lebo ten ľudský pohyb, alebo to ľudské telo sa stále hýbe. Čo je tiež zaujímavé, že ty vieš veľmi rýchlo zistiť, čo ten zámer toho druhého, čo chce približne spraviť, kam ťa chce zaviesť. OK. A to sa robí často teda? To sa u nás robí stále. Že to je taká pikoška, že my sa v podstate stále dotýkame. Stále sa dotýkame. A na každej lekcii, že nie non-stop, ale je to veľká časť. Hej, ja to mám rada. Sa dotýkam vlastne Georgeových ramien. Shout out to George. Shout out to George. Som mala minulé tú česť s ním sa byť, tak teda, my sa tam teda nebijeme, tak sa tak len dotýkame, ale je to veľmi príjemné. Majú ľudia s týmto problém, keď niekedy prídu a nechcú sa dotýkať? Vieš čo, k nám chodia ľudia častokrát už aj niečo vidia z Instagramu alebo z nejakých iných sociálnych sietí, takže ich sa snažíme pripraviť dopredu, že čo ich bude čakať. A tí, čo si nedali na tom záležať a sú takí odvážnejší, tak tí to vždycky zvládnu, že cez nejakú tú vidia, že vlastne
je to prínosné, hej, že možno to môže byť pre niekoho nekomfortné sa dotknúť nejakého cudzého človeka alebo skúšať veľmi nový nejaký koordinačný pohyb. Ale myslím si, že častokrát ľudia si uvedomia alebo veľmi rýchlo precítia ako tú pridanú hodnotu toho. Je to taká super vec na movemente alebo na pohybe samotnom, je, že je veľmi rýchlo odmenujúci. Kdežto keď sa učíš nejaký skill, že sa učíš matematiku alebo sa učíš, ja neviem, nový jazyk, tak nie vždycky máš okamžitú odmenu. Ale telo sa snaží ti dať okamžitú odmenu, lebo hlavne keď je to pre teba niečo. Iba keď to nie je, že stojka na jednej ruke, vtedy musíš čakať 5 rokov, aby si to... To si dobre trafila. Hej. Fakt častokrát aj v podstate obojručná stojka je oveľa rýchlejšie veľa ľudí, čo sa učí tú jednoručnú stojku, tak majú veľký threshold toho. A že dojdeš napríklad na dvojručnú stojku za 6 mesiacov a potom ďalšie 4 roky vlastne trénuješ. Presne tak, častokrát to tak môže vychádzať, no, že akože nemusí to byť doslova 4 roky, ja som si prešiel. To si mal, jasné to. Ja som si prešiel takým trial error, pokus omyl procesom, ktorí mi ušetrili našťastie moji učitelia. Ale hej, vie to byť dosť taký, že ten vrchol toho ľadovca, hej, taký skill. A to je asi ten taký skill, ktorý aj potrebuješ robiť veľmi často a pravidelne, aby neodišiel, lebo viem si predstaviť, že sama viem, že už som urobila stojku a potom som si ju chvíľu nerobila a potom som ju zase nevedela. Čiže je to skill, ktorý ťa opustí. Hej, ale je zaujímavé, na tom pohybe, ľudskom pohybe je zaujímavá vec, že ty môžeš to vnímať ako takú investíciu, že ty keď do niečo investuješ naozaj veľa pravidelne, tak ono to neodíde hneď, že na druhé ráno alebo na druhý týždeň to neodíde. Telo si vie veľmi rýchlo rozpamätať, že tá svalová pamäť stále nejakým spôsobom funguje, alebo aj nervová pamäť. A ide iba o to, že ako náročne koordinačne ten pohyb. Znamená, že stojka na jednej ruke, to máš veľmi veľa vecí, ktoré musíš skoordinovať dokopy a to si vyžaduje veľmi veľkú dlhú investíciu. No. A teda je veľa ľudí, čo chodia kvôli stojkám na movement? Hej. Ja k nám chodí, povedal by som, že fakt, že väčšina ľudí, že ich zaujíma tá stojka. A naučia sa všetci, čo chodia na movement stojku? To záleží na nich. Na nich. Ja by som povedal, že to je dobrá zámienka, prečo prídu, ale potom vlastne zostanú s tým pocitom, že vlastne ten movement je o niečom viac ako iba o stojke. To sa stalo mne. To sa stalo mne. Ja som bola taká stojková a potom som došla na movement a že aha, this is so much better. A čo sme tam vtedy robili? Čo bolo na tvojej prvej lekcii? Na mojej prvej lekcii, špecificky si pamätám, že sme robili s Maxom takú vec, že si bolo na 4 a ten partner ťa tlačil nejakým smerom a musel si ísť tým smerom a robiť pritom akoby v podstate na zemi nejaký flow. Jasne. Túto vec si pamätám. A tá ťa zaujala? Alebo aké to bolo? Tá ma zaujala, lebo som sa cítila veľmi zvláštne. Lebo som v živote také niečo nerobila. A ešte to robiť aj s nejakým cudzím. Bolo pre mňa také zaujímavé. A v podstate bolo to až ma to fascinovalo, že ako veľmi sa viem pohnúť nejakým smerom, ktorý mi dá niekto iný a ako viem vlastne vytvoriť v tom nejaký pohyb, ktorý ja chcem. Jasné, alebo ako sa vieš odovzdať možno tej situácii. Hej, to je podľa mňa dosť dôležité, aby sa u nás cítili ľudia bezpečne. Že snažím sa tam nejakým spôsobom vytvoriť hlavne to prvotný pocit toho bezpečia. Aby si nemysleli, že prídu do nejakého nového gymu, do nejakého kvázi fitka a zrazu sa musia s niekým dotýkať. To vôbec nepáva, že sa snažíme sa budovať komunitu. Doslova, to je náš taký veľký styčný pilier, sa to dá nazvať. Je to dobrá komunita. No. A Mikita, pozri, koľko nás počúva ľudí, že či môžeme hovoriť úplne hocičo, alebo samozrejme nebudeme hrešiť ani nič, ale ani rozprávať o politike. Sme tu na to, aby sme sa bavili o pohybe s Matiasom. No a ja mám teda druhý fun fact. A druhý fun fact je, že náš mozog sa preprogramuje, keď sa naučíš nové pohyby, čo je teda vlastne tá neuroplasticita, ktorej sa teraz dosť rozpráva. A na teba mám otázku, či ty sa ešte učíš nové pohyby, alebo už máš všetko zmáknuté. Keď už vieš stojku na jednej ruke, tak už čo ešte je po stojke na jednej ruke? Ešte už nič. To už je level god. To už je koniec. To už je takzvaný pohybový dôchodok. Final boss. Nie, stále sa je čo učiť. Podľa mňa stále každým rokom objavím niečo brutálne nové.
ale že brutálne nové, že dosť, že obsiahlnové, že wow, vždycky ma niečo nadchne, nejaká nová téma alebo nejaká nová oblasť. A keď teba to nadchne, tak potom to dávaš do tých tréningov našich? Vieš čo, najprv to študujem, že možno na sebe pozorujem alebo na nejakých najbližších študentoch. Respektíve pozorujem, aj to testujeme, skúšame, to nazývam, že research. OK. Researchujeme. A máš v rámci svojich online klientov máš týchto ľudí, alebo vieš čo, mám aj online využívaš aj, študentov. dajme tomu, že Maxa alebo Maťka alebo týchto ľudí, ktorí tam sú stále? Hej. Vieš, mám aj online študentov, to je pravda, ale najviac myslím si, že toho experimentálneho je s tými lokálnymi študentmi, kde sa v podstate veľmi rýchlo tie myšlienky vedia premietnúť a veľmi rýchlo sa aj testujú. A máš lokálnych študentov mimo hodín večerných, alebo... Nie, to je len v podstate moji študenti sú z našej komunity iba. A čo si také našiel naposledy, čo ťa tak nadchlo, zaujalo a si to implementoval? Vieš čo, povedal by som, že je taká práca so skupinou, komunikácia, komunikačné nejaké princípy, ako pracovať, ako zhrnúť ľudí viac k sebe, k sebe za organizačných dôvodov. To znamená, že keď ich skupina, čo sme také našli, čo možno pre niekoho je také obvious, ja som to našiel po veľmi viacerých rokoch, je, že akože keď si v strede kruhu a rozprávaš, tak polovica kruhu ťa nepočuje. Áno. Takže veľmi nedávno sme zistili takéto drobnosti. Čiže si začal sa točiť? Začal som sa točiť. Čiže bol som taký kolotoč. Ale v podstate toto je tiež taká veľmi zaujímavá téma podľa mňa, hlavne pre takých ľudí, ktorí pracujú s nejakým publikom, možno moderátori alebo nejakí lídri. Tak proste tá dynamika tej skupiny je veľmi fascinujúca pre mňa téma. Tuším, že sa hovorí, že pri stole, keď sa ľudia rozprávajú, že ak máš viac ako 4 ľudí, tak sa vytvoria 2 skupinky, alebo vlastne akoby nevedia sa 5 a viac ľudí sa už nevie dlhodobo rozprávať o jednej veci, že sa akoby roztrúsi sa to. A však na tréningoch je niekedy aj 10-15 ľudí. Tak 20. A 20. A ja akože keď sám niekedy, niekedy keď sám s ľuďmi takže ľudia sa stratí sa tá pozornosť. Je to fascinujúce. A podľa mňa ten movement je taká dobrá zámienka, ako práve že tých ľudí zjednotiť. Že tie reči a tie konverzácie častokrát vedia vytvoriť nejaké tábory. Za mňa ten movement je, že ten opak. Že ten pohyb je niečo, čo vie skoro všetkých zjednotiť na jednom mieste a v jeden čas. Aj napriek tomu, že ľudia sú na iných leveloch toho movementu, dajme tomu, že niekto sa má pohyb nejaký, čo robíme zmáknutý a ide rýchlo a niekto ide úplne od začiatku, aj tak sa vedia zjednotiť. Určite sú nejaké spôsoby alebo nejaké pohyby, ktoré viac menej zvládne každý. Možno ani o to nejde, ale skôr to, že si súčasťou tej skupiny, ktorá sa hýbe skoro rovnorodo, tak ti dáva podľa mňa nejaké tie pocity, niečo v tebe sa začne vyplavovať, že aj keď možno nestíhaš so všetkými, alebo možno to nerobíš najkrajšie, tak máš pocit, že si súčasťou tej skupiny. A jednoznačne je to lepšie ísť do skupiny na movement, ako ísť do kočmy a prekrikovať sa s ďalšími ľuďmi. Máš ty nejaký obľúbený pohyb svoj? To je dobrá otázka. Či mám obľúbený pohyb? Nemám. Nie? Nemám. Také, čo vyzerá strašne cool? Nemal som akože stojku. Mal som mlynské kolo. Také pomalej? Také, hociaké. Mlynské kolo je taká podľa mňa, že veľmi intuitívna vec aj pre, keď si všimneš, alebo teda skúsi možno začať pozorovať niekde, možno deti, keď sa hrajú. Veľmi zaujímavé, že oni prvá vec častokrát, čo skúšajú akrobatické, sú teda mlynské kola. Že to je taká prirodzená. Takže je to taká prirodzená vec človeku už od malička. A pre mňa to bolo také, že nie obľúbené, ale bolo to niečo, čo som veľmi ľahko tak hocikedy spravil. A je to preto, že tam vieš, akoby máš jednu ruku, je, že noha, ruka, noha, že vlastne je to také postupné, že nedieje sa to všetko naraz, ale je to... Podľa mňa určite zohráva v tom rolu to, že sa obratíš dole hlavou, to, že sa vôbec obratíš a to, že vlastne tá sekvencia tých krokov je veľmi jednoduchá. Že ani v podstate veľa ľudí nevie, ako to robí a spraví to dobre. To je zaujímavé.
A je to taká vec, ktorú sa fakt naučíš ako dieťa a potom ako dospelý ešte stále trošku vieš. Ja som, Matias, bola baletka kedysi. Som mala asi 5 rokov a 5-6. A normálne som bola v divadelnom predstavení, volalo sa to, že Šľahačková princezná, to napísal Pavel Hamel a mala som tam 3 rôzne role a jedna z toho bola klaun. Okay. A musela som ako sama, keď sa všetci prezliekali a robili sa nejaké iné veci, tak ja som sama musela mlynské kola robiť odzadu dopredu, akože pozdĺž celé pódium som musela chodiť robiť mlynské kola a ísť k publiku a začať robiť, že takéto všelijaké veci. Neviem, prečo som mala túto rolu, ale... Tak aspoň, či ti to nevytvorilo traumu. Nie, no asi možno, že práve, že to je ten moment v mojom živote, kedy som zistila, že naozaj budem šašo. Lebo ja som fakt bola šašo v tomto vystúpení. Okay. Tak to bola taká sranda. Pamätám si, že a zvláštne bolo, že sme boli na balete a niekto mi povedal, že robím najkrajšie mlynské kolá a preto musí byť šašo. Ale myslím si, že to bola manipulácia. Niekto ma takto zmanipuloval. A mám tretí fun fact. Toto je, že veľmi kvetnatá konverzácia, čo máme, Matias, tak som ju teraz úplne pochovala, ale páči sa mi to, mám pre tretí fun fact. Ľudia, som ma zaujímavá, lebo si tréner, takže ľudia sa vyvinuli vraj do podoby vytrvalostných bežcov a mali by sme mať teda fyziológiu, s ktorou vieme behať na dlhé trate. OK, kde v Afrike? Toto je to, že ak si v Afrike to ešte možno praktizujú, ale je toto dôvod, prečo na začiatku tréningu beháme? A ja si myslím, že absolútne nie. Keby naozaj ľudia vedia, prečo tam beháme na začiatku tréningu, tak je to vlastne úplne opačný dôvod. Opačný? Že chceme sa tam zohriať a keď sa zohrieme, tak stačí. Aha, stačí. Behanie končí po 5 Takže na movemente dosť málo beháme. Kto nemá rád beh, tak... Je to tak. Ale máš pocit, že sú časti tréningu, ktoré sú také vytrvalostnejšie? Veľmi, veľmi dobrá otázka. Ja si myslím, že sú vytrvalostnejšie iným spôsobom, skôr cez tú pozornosť. Takže nie je to pre ADHD ľudí. Kľudne nech prídu, nech vyskúšajú. Myslím si, že ADHD človek si tam vždycky nájde niečo. Vždycky si nájde nejakú svoju obeť svojej nepozornosti. Jasné. Alebo striedania pozornosti, pardon. Čiže nie si bol si ty niekedy taký vytrvalostný športovec? Mal si sklony k takému niečomu? Vôbec. Ja som bol vždycky ten, čo vždycky skúšal nové veci. Vieš, to znamená, že tam vytrvalosť bola veľmi malá, ale v podstate pri tej stojke by sa dalo nazvať, že najviac. Ale to bola tá mentálna vytrvalosť, tá trpezlivosť. Čiže nikdy si neskúšal také, že behanie ísť na nejaký maratón? Maratón vôbec. Maximálne, čo som behal, možno 10 kilometrov. Čiže niečo tam 10 bolo. kilometrov je dosť. Niečo tam bolo, ale veľmi, veľmi málo. A cítiš endorfíny? Cítiš ako napríklad, jak je ten runner's high, teda to je jeden z fun factov neskôr, ale myslím si, že sa k tomu nedostaneme pri tej vytrvalosti. Vraj majú ľudia ten runner's high, čo je vlastne akoby euforický stav z endorfínov. Mávaš to aj pri týchto tréningoch? Vieš to mať určite. Ale máš to podľa mňa z iných, alebo takým iným spôsobom znova. Že tie endorfíny možno neprichádzajú tak intenzívne ako z toho behania. Lebo v podstate podľa mňa tie endorfíny vznikajú z toho, že naozaj sa prekonáš. Cítiš, že si sa prekonala a je to taký komplexný efekt. A na našich lekciách podľa mňa ľudia majú pocity také naozaj rôznorodé. Že aj z toho dotyku, keď sa s niekým dotýkajú, alebo že sa naučia novú vec, pochopia nejakú skladačku. Nejakú maličkosť pochopia. Alebo iba tá súdržnosť toho, že si súčasťou niečoho väčšieho vie vyvolať zaujímavý pocit. Toto, myslím si, že tá komunita, keď si s ľuďmi a sa tam pokecáš, požartuješ, niekoho stretneš, tak aj z toho môžeš mať dosť fajn endorfíny. A tá kombinácia vlastne športu a komunity je úplne podľa mňa najlepšia. Málo čo to vie podľa mňa tromfnúť. Aj to, že naozaj niekto na sebe pracuje veľmi dlho, akože ako samotár, určite za to rešpekt, že niekto naozaj na sebe maká, ale podľa mňa dlhotrvajúcejší ten pôžitok, alebo taký tá radosť, naozaj tá jemná, dlhotrvajúca radosť pochádza hlavne z toho, že s niekým niečo zdieľaš. A že možno zdieľaš s ním ten pohyb.
No, to je veľmi, veľmi pekné. A ani nám nezbyde čas na všetky fanfakty, ale aj tak začnem jeden a dajme si takú zrýchlenú verziu fanfaktu. Ale ľudia patria medzi veľmi málo zvierat schopných rytmického synchronizovaného pohybu, ako je napríklad tanec. A náznaky tanca sa vieme nájsť u slonov, papagájov, morských levov a dokonca aj včely, že vraj tancujú, aby povedali svojim kamarátkam, že ktorým smerom je nektár a ktorým smerom je jedlo. Ale teraz sme vlastne teda jediný, čo naozaj vieme vajbiť do toho tanca. A ty si mal minulý rok, sme mali také tanečné prvky v movemente. Prečo? Prečo? Ja si myslím, že tanec je brutálna oblasť, ktorá ťa vie rozvíjať. Či už fyzicky, alebo aj mentálne. Pri tanci vraj sa zapínajú obidve mozgové časti. To neviem, ale určite sa tam zapája toho veľa. Hlavne, keď skúšaš niečo nové. Takže, ja to veľmi bavilo, tie rytmické veci. Však to si asi všimol. Ja tam sa snažím tancovať stále. Ale zaujímavé podľa mňa, že ten tanec bol pri zrode toho ľudstva. Že častokrát boj a tanec sa hovorí, že boli pri zrode nejakého ľudského pohybu. Keď sme boli nejaké primitívne kmene, tak sme buď bojovali a keď sme dobojovali, tak sme tancovali, že sme prežili. Čiže je to úplne v DNA, že najviac DNA, že by sme mali tancovať. Podľa mňa áno. To je zaujímavé. Je zaujímavé, že potom, ak sme mali tancovať a behať, tak prečo vlastne neviem prečo to nevieme robiť? Vieš, že ja by som tak veľmi chcela ísť behať, ale bola som raz behať, raz bola som viackrát behať, ale stále mi to vydržalo, že 7 minút. A prečo? Čo je ten dôvod, prečo prestaneš? Ja aj pre mňa sú to predušky. Fakt, že začnem proste takto a potom sa neviem nadýchnuť a idem domov. A potom ešte hodinu takto dýcham. Wow, okay. Možno príliš rýchlo veľa. Možno. Ale tanec je... Radšej by som tancovala, ako behala teda. To je, keď si tak pozrieš, tak beh je vlastne taký také koordinované skákanie. Že aj pri behaní v podstate ľudia tancujú dopredu. Jedným spôsobom. Tancuješ dopredu tým istým repetitívnym spôsobom. Mohol by byť na svadbe, vieš, že nevieš tancovať, tak len behaj dookola. Bež dopredu. Možno by to vyzeralo lepšie, ako keby niekto iba sedel, vieš, pri stole. Asi aj ten človek by sa cítil lepšie, keby len sedí pri stole. No a my sa bavili o tom mirroringu, že teraz si vytiahol fľašku z tašky, aby si sa napil a ja som v momente urobila tú istú vec. Dala som si, lebo som si ja sama uvedomila, že som vlastne smetná, ale zistila som to až potom, keď ty si zobral tú fľašku do ruky. Takže veľa sa robí toho mirroringu aj na movemente. Je to niečo, čo to rozvíja, alebo prečo? Čo to zase prečo? Preložme to pre tých menej anglicky rozumiacich, tak dáme mirroring je zrkadlenie. A zrkadlenie používame ako ľudia stále už od malička. V podstate zrkadlíme už prvých svojich rodičov ako deti, že to sú náš taký styčný bod, že OK, som tu na tomto nový, na tomto svete a teraz čo mám robiť, tak sa pozrieš na niečo a snažíš sa to nejak napodobniť. Čiže zrkadlenie je v podstate napodobňovanie. A je dosť veľká taká, nie že diskusia, ale už sa o tom dosť veľmi vie. Možno tí, čo sa venujú nejak psychológii alebo sa zaujímajú, že v podstate zrkadlením nadväzujeme kontakty. Alebo ich ešte aj prehlbujeme. Takže veľakrát, keď chceš s niekým vytvoriť lepší vzťah alebo sa chceš s niekým novým zoznámiť, skús ho viac napodobniť. Ale tak iba, že low-key. Vieš. Aha, nie tak, že všetko robíš ako... Začneš obliekať ako si kúpiš to isté auto, vlastne nasťaž sa do tej istej bytovky, tak to už je trošku... to je trochu veľa. Tak decentne kopírovať, že napríklad, keď sa poškrebe niekto za uchom, tak ty sa poškrebeš za uchom. Alebo sa napije, keď sa napiješ. Alebo sú tu aj také veci... Napríklad ľudia majú nejaké slovo, ktoré často hovoria. Ale to som si načula u nás v silných rečiach. Sa používa slovo fantastický a nevieme, kto to začal, buď Citrón alebo Miško Satmári, ale strašne veľa ľudí hovorí na všetko, že fantastický, alebo teda dosť to slovo akože koluje to medzi nami. Hej. A tiež som tak si hovorila, že aj slová sú také, ktoré
aj slova, aj prízvuky, to, čo robí Fero Joke a Evelyn, neviem, či ich počúvaš niekedy, oni majú taký špecifický hlas, ktorý nasadia a strašne veľa ľudí to robí, že vlastne napodobňuje ten hlas. Hej. A že je to tiež súčasťou tohto? Určite. A za mňa je to fascinujúca vec, že častokrát, keď nájdem niečo, že ja naozaj špecificky používam a počujem to niekde inde, tak za mňa je to taký kompliment, že že tento človek asi niečo sa mu páči na tom našom nejakom vzťahu alebo čo. Hej, alebo rýchlosť častokrát, napríklad, že keď niekto sa ti prispôsobí tvojej chôdzi, tak tiež je tam určitá nejaké zrkadlenie a snaží sa nadviazať s tebou možno nejaký kontakt a tak ďalej. Čiže je to úplne prirodzená vec. Je to podľa mňa jedna z najprirodzenejších vecí a na tom movemente to v podstate zveľaďujeme, sprítomňujeme, zvedomujeme si to zrkadlenie, že OK, že dá sa to robiť aj inak, dá sa to robiť aj v iných situáciách a je to zábava a strašne rýchlo sa pri tom človek učí. Že sú určite podľa mňa nejaké štúdie a že pri tom zrkadlení sa človek naučí najrýchlejšie vec. Wow. Aj samozrejme so zrkadlom, ale akože aj ľudské zrkadlo, keď niekto pred tebou stojí a ty sa snažíš napodobniť vyslovene jeho buď reč tela, alebo vyslovene nejaké komplexnejšie pohyby, tak sa to veľmi rýchlo vieš naučiť. Tak mal si byť v jednoručnej stojke proti niekomu a oveľa rýchlejšie by sa ti to podarilo. To bol dobrý hack. To by bol nejaký hack, že to ma nenapadlo. vlastne niekto vedľa teba robí stojku a ty, že a dáš to aj ty, vieš. No, asi sú aj niektoré veci, ktoré potrebuješ vedieť trošku, aby si ich vedel napodobniť. Vieš, napríklad také, že pomalé mlynské kolo. Keby to niekto robí, tak ja to napríklad neviem napodobniť, alebo... Podľa mňa iba to, že sa na to pozeráš, tak už sa tebe niečo deje. Hej? Že v podstate častokrát my keď niečo vidíme a možno tomu nerozumieme, tak my sa snažíme na to dojsť, my sa to snažíme vyriešiť. Čo iba to, že aj to pozorovanie vie v človeku vytvoriť dosť veľa toho učenia, hej? Alebo začať to učenie, ten proces. Hej, takže kľudne, keď s niečím zápasíte a chcete sa to možno naučiť lepšie, tak aj pozorovanie vie byť veľkou súčasťou učenia. Dobre povedané a dobrý segue do ďalšieho tracku, ktorý nemá nič spoločné s týmto. To bol Garden od Caliber a prišli sme sa s vami, priatelia, rozlúčiť. Toto je záver relácie, už sme aj tak časovo na tom, takže už by ste aj vy asi možno, že sa chceli ísť vycíkať alebo čo. A Matias, ďakujem ti veľmi pekne za to, že si tu dnes bol to úžasný rozhovor, som veľmi vďačná. A povedz nám poslednú vec a to je, ako sa môžu ľudia začať hýbať, ako si to povedal ty, lepšie, ľahšie a rýchlejšie. Hej, to je podľa mňa veľmi dobré takto spomenúť a ja si myslím, že tá odpoveď je veľmi jednoduchá, neviem či je ľahká, ale jednoduchá. Hej, že v podstate byť prítomnejší v každom jednom okamihu, čo znamená, že keď idem von z domu do práce, tak sa snažiť zvedomiť, ako otváram dvere, ako idem dole po schodoch, ako kráčam po parku alebo cez prechod, tam relatívne rýchlejšie. Ale možno aj také, to všímanie si, prečo o tom hovorím, lebo to všímanie si, jak si ty vravela medzi tými pesničkami, tak ono to vytvára tú kreativitu. Ono to vytvára tú zvedavosť, hej? Že keď sa človek pristihne pri umývaní zubov a trošku sa zvedomí a sprítomní a spomalí, tak si všimne, že vlastne možno by to mohol vyskúšať aj s tou druhou rukou. Hej? A to je tiež určitý pohybový tréning a nejaký rozvoj aj mozgu. Takže podľa mňa tá všímavosť je taká netradičná rada od pohybového. Všímavosť a vlastne byť v tom nejakom momente a uvedomiť si. Ale nie je z takého hippie hľadiska, ale naozaj si všimnúť, že iba naozaj čo je predo mnou, alebo čo je so mňou, alebo čo je podob mnou. Aj to vie veľmi podľa mňa posunúť človeka, že OK, že vlastne ja mám nohu. Áno, však niekedy zabudneš, že máš nohu, niekedy si vysadneš a potom aj nevieš, že máš nohu a potom sa ti do nej naleje krv a potom máš pekliače. Super, tak ďakujeme ti veľmi pekne, bolo to úžasné. Ďakujeme všetkým vám, poslucháčom, ktorí ste počúvali Fun and Bass, dnes taký jarný vibík aj s pohybom, aj so slniečkom a nevypínajte si tlist, pretože o 17:30 ideme ďalej, ide ďalšia relácia XXXX a v Fun and Bass sa s vami rozlúčime s krásnym trackom od Bob a Subwave Don't Wake Me Up. Čaute.